Letíme kúsek od Petrohradu. Pohoda. Ležíme, pozeráme filmy. Parádička. Ňoňoňo. Letíme. Ešte 6 hodín. A sme tu znova v Číne. Mesto sa pomaličky prebúdza. Paráda. Aha. Tam je nejaký žebrák na rýchme. Konečne sme v terakotovej armáde. Je to tu. Wow. Ďalší div za nami. Bomba. Milión ľudí. Ťažko. Kone pekné. Nie. Rozpadnuté koníky, pekne, šetrí sa svetlom. Cigán stojí tu. Tu sú takí polorozbití vojaci. Neviem, dokopy ich má byť až okolo 1000 v celom tomto areáli. Wow. Sme v ďalšej hale. Tam sú 4 pekné koníky. Paráda. Všetko z hliny. Aj tento tu vojak. Parádny. Wow, pekné detaily. Bomba. Pretože to je farebné, hneď by to krajšie vyzeralo. Ale paráda. Počasie nám nepraje, ale ja som zvyknutý. Trošku mrholi, ale pohodičke. Není problém s magorom na cestách.